Zprávy televízie Severka. Na zápas 15. ligového kola pricestoval do Žiliny minuloročný Fortuna ligista a súčasný líder skupiny Západ MFK Skalica. Skaličania doteraz vyhrali 8 zápasov, 4 remizovali a 2 prehrali. Na čele tabulky mali jednobodový náskok pred druhou Sereďou. Žilinskej rezerve patrilo za 6 víťazstiev, 5 remíz a 3 prehry 6. miesto. Na vedúcu Skalicu strácali Žilinčania 5 bodov. Stretnutie oboch celkov bolo od začiatku vyrovnané, hrané v svižnom tempe s množstvom šancí na oboch stranách. V úvode prvého polčasu boli očosi aktívnejší hostia, ale potom sa hra vyrovnala. Žiaľ, gól nepadol ani jeden a tak sa stretnutie skončilo remízou 0-0. Dnešný zápas, ja si myslím, že mal veľmi dobrú kvalitu. Bol zaujímavý pre divákov, hralo sa na jednu aj na druhú stranu. Šance boli z jednej a z druhej strany, takže ja si myslím, že kvalita tohto zápasu bola, aj úroveň bola vysoká. Mali sme aj my príležitosti, mal aj super, ktoré nepremenil, takže asi remíza je spravodlivá. V závere prvého polčasu stihli hostia nepremeniť dve výborné gólové príležitosti. Najskôr strelu Ševestu nadvihol domáci kapitán Libor Ďuratný na roh a po rohovom kope famózne vychytal Marka Milunoviča na dvakrát Dominik Holec. Od toho tam som, aby som mužstvu pomohol, som rád, že som mužstvu v tomto pomohol, že sme nedostali dneska gól, že je to bez gólu. S prvým mužstvom tabulky sme uhrali podľa mňa dobrý bod. Mohli sme aj vyhrať, aj prehrať, myslím, že zaslúžená remiza. A to, že som nedostal gól, to teší o to viac. V druhom polčase síce hostia prekonali Dominika Holeca, ale pre postavenie mimo hry gól rozhodcovia neuznali. V momente Ševestovej strely bol totiž Záhumenský, ktorý dopravil Holecom vyrazenú loptu do siete v jasnom offside. Namiesto gólu si potom Záhumenský pripísal do štatistiky žltú kartu za príhovor postrannému rozhodcovi. Tak myslím, že dnes sme videli veľmi dobrý zápas obi dvoch strán. Obi dve mužstva hrali aktívne, šance boli na jednej, na druhej strane a my sme v druhom polčase dali gól, ktorý nám nebol uznaný, takže keď vypustím tie dve momenty, predtým aj sporná penálta, tak myslím, že zaslúžená spravodlivá remíza. Škoda, že nám nebol uznaný ten gól, no. Boli by sme ešte spokojnejší. Futbalisti B družstva MŠK Žilina budú hrať v budúcom kole v Žiari nad Hronom Dolnej Ždani. V Skalici si diváci prídu určite na svoje šlágry kola, v ktorom sa stretnú celky z čela tabulky Skalica a Sereď. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.